Ja som si obľúbil preto krásne historické jadro. Ja som si povedal, že toto jadro, keď sa nám podarí zachrániť a ešte ho zveladiť, tak to nám bude zavedieť celé Slovensko, alebo možno aj Československo. Lebo ja som tu študoval ako na priemyslovke, 50-54. Tu som maturoval. Čiže ja keď som sa vrátil a zatresom sa dostal do mesta, tak ma to znova chytilo a chcel som ukázať, že to mesto má tie danosti. Ja som sa narodil v Košiciach, ale nie preto, že som tu býval, ale preto, že som mal problémy, teda mamka, keď som sa narodil, takže v košickej porodnici, ale vyrastal som v Medzeve, kde je viac jazyčné, ľudia tam rozprávajú troma jazykmi, mantacky, teda nemecký dialekt, slovenský, maďarský. V tomto prostredí som vyrastal, chodil som do nemeckej školy cez vojnu. Po vojne som musel prejsť do slovenskej, ako všetci ostatní, celé v Medzeve. No a ten prechod do slovenskej školy bol veľmi ťažký, pretože sme nevedeli dobre po slovensky, takže prvé roky, ktoré som potom strávil tu na vyššej priemyselnej škole stavebnej v Košiciach, kde som aj maturoval 50-54, tak tam som mal ešte problémy so slovenčinou, ale keď som potom išiel na vysokú školu, na stavebnú fakultu, tam už samozrejme už slovenčina bola doma. Mal som výhodu, že som od malička maďarský, slovenský, nemecký. To som neskôršie potom si doštudoval angličtinu, ruštinu sme mali povinnú v škole. Čiže z vysokej školy som sa dostal na Slovenskú akadémiu vied, kde som riešil práve problematiku Gabčíkovo-Nagymaros. Sme robili skúšky na modely. A myslel som, že tam bude moja budúcnosť. Keďže som sa oženil, nemal som byt a jediné východoslovenské železiarne, ktoré sa vtedy budovali, mi ponúkli byt aj dobré miesto, tak som nakoniec výskum nechal, hoci som tam mal dobré postavenie. Nakoniec som prišiel do Košíc, do východoslovenských železiarní kvôli bytu aj s manželkou. No a svoju perspektívu som videl vo VŽ. 12 rokov som tam pracoval na investičnom úseku, čiže tam som sa naučil investičnej výstavbe, lebo celú energetiku VŽ robilo naše oddelenie. Mal som sa stať námestníkom VŽ pre obchod, ale za Dubčekovej éry som sa pripojil na stranu Dubčeka, nakoniec som musel odísť z podniku za trest, že som kritizoval jedného veľkého súdru, ak to tam bol personálny námestník, volal sa Emil Rigo, ktorý potom rozhodol o tom, že som musel podnik opustiť. Mal som prísť do mesta za podpredsedu Mestského národného výboru pre služby na jeden rok a potom mali odvolať. No ale keďže som prišiel do mesta a začal som sa tomu venovať, tak vedúci tajomník mesta, tu bol Brondoš, mi predlžoval každý rok moje postavenie podpredsedu pre služby, lebo videl, že sa mesto začína meniť. A nakoniec som sa stal najdlhším podpredsedom Mestského národného výboru v Košiciach od 74. do 79. Potom som sa stal prvým námestníkom mesta, alebo prvým podpredsedom pre ekonomiku a nakoniec v 83. aj primátor mesta Košic. Vtedy som si dal za úlohu, že chcem Košice rekonštruovať, pretože má krásne historické jadro, ktoré bolo veľmi zanedbané. Bývali tu neprispôsobivé rodiny v centre mesta, ktoré ničili historické domy. A bola taká taktika, že chceli tie panelové domy dostať až blízko jadra, s čím som ja nesúhlasil. Nakoniec ten boj skončil tak, že sa historické jadro začalo chrániť, ale v takých možnostiach som mal vtedy. To znamená, že len zvonka som chránil domy,
Začal som strechy, štíty, komíny a fasády a brány historické. Opísali ma architekti, že som Potemkin, že robím len zvonka a že dovnútra, do dvorov a do domov nejdem. A hlavný architekt Prahy potom ho zavolali do Košíc architekti a mu ukázali, že ako to ja robím, že nerobím komplexnú rekonštrukciu. No, ten ma obhajil, lebo povedal, že on robí mojou metódou, Schusterovou metódou, no nepáčilo sa to, ale hovorí, nedá sa také veľké jadro naraz rekonštruovať, že treba zachrániť domy zvonka a potom máme čas ísť dovnútra. Čiže to, čo som robil, sa potvrdilo a chvála Bohu, že sme to tak robili, za to máme domy. Pamätám sa, keď som robil tú hrajúcu fontánu pred divadlom, ktorú som špionážnym spôsobom získal zo Sovietskeho zväzu, z Vladimíra, lebo to boli ventily membranové, ktoré boli niekde na raketách, čo som ja nevedel, ale my sme zavolali toho technológa, on nám to nakreslil, jak to funguje, a my sme vo VŽ vyvinuli vlastné ventily na tú fontánu. Na základe našej fontány si Praha objednala veľkú fontánu, čo vyrobili vo VŽ, takže nič nebolo schválené, bolo to len ako provizórium. Keď prišli a chceli ma trestať, tak hovorím, to je provizórium, keď nám schválite pamiatkovú rezerváciu ako celok, potom to prerobíme. Po revolúcii, keď som sa vrátil z Kanady a znova kandidoval ako primátor v 94. Mesto bolo mŕtve, bezpečnosť bola veľmi zlá, vtedy tu zavraždili niekoľkých policajtov. No, ľudia večer o 6. nevyšli von, park bol nebezpečný. Proste prišiel som tu, nechcel som veriť, že sa to mesto tak zmenilo. Tak som ako prvú vec urobil vianočnú výzdobu, ktorú som videl v Nemecku, aj som to sponzorsky zabezpečil. A vtedy som sa presvedčil, že keď tá vianočná výzdoba sa urobila, keď som bol zvolený, 20 tisíc ľudí prišlo do mesta, tak hovorím, ak budú mať ľudia prečo prísť do mesta, oni prídu. No a potom to, čo som nemohol robiť v starom režime, komplexnú rekonštrukciu. No, môžem dneska prezrieť aj ďalšiu vec, že keď sme robili dlažbu, tú povrchovú, že bol som na skúsi, ja som chodil po zahraničí, fotografoval aj tie vázy, čo sú tu, smetné koše, to je všetko odkúkané, troška tvarové zmenené, zväčšené, alebo zmenšené, ale dlažbu som videl v Salzburgu. Pýtal som sa tam, že jaká je stará, no vyše 120 rokov, a že pochádza z Talianska, ja som vedel, z ktorého kamenolomu. Tak sa robila súťaž na povrchovú úpravu kameňa. No, prihlásili sa aj naši, samozrejme, lebo sme chceli. A prekvapený som bol, keď pýtali za meter štvorcový naši na Slovensku 3200 korún a Taliani nám to dali za 3000 korún. No, samozrejme, nikto neveril, že sa to zobere zo zahraničia. Ja som do tých komisí nechodil. Ale jedno je isté, že ten talianský kameň bol kvalitnejší, krajší a lacnejší. No, aj tak, keď si pozriete, hlavná ulica, koľko je tam tisícov, teda štvorcových metrov, a jeden meter 3000 korún. Tam bol veľký problém, pretože na to sme nemali toľko peňazí, tak som sa dohodol s riaditeľmi podnikov, vodovody, kanalizácie, plynári a elektrikári, všetci, čo kopali. My sme projekty urobili tak, aby mi mohli zaplatiť povrchovú úpravu. Čiže nie šírku 60 cm, ako sa to vykopalo, ale 3 metre, pretože voľný výkop. No a zaplatili 3 metre šírku a po celej hlavnej, po jednej, po druhej strane. Povrchovo sme získali vyše 400 miliónov korún. Dneska to už môžem nahlas povedať, čo boli zo štátnych peňazí zaplatené. Ale pravdou je, že stále bolo aj tých 400 miliónov ešte málo na tú povrchovú úpravu. A tak som potom požiadal občanov, kto chce mať meno na hlavnej
že keď dá 3000 korún, tak sme si doplňovali. No, ja si myslím, že to bola posledná šanca, kým boli štátne podniky, toto takýmto spôsobom dať do poriadku. Ak sa dokáže zjednotiť skupina ľudí, ktorá je zapálená pre mesto, presvedčí, nikdy taký záujem ľudí o mesto nebolo. Pamätám sa, ak som robil prvé dni mesta Košic, poslanci mi to neschválili. Ešte bola taká nevraživosť. Tak som povedal, keď nie, tak urobíme nultý ročník, vyskúšame, či ľudia prídu. No a prišli masové, to bol dôkaz, že ľudia to chcú, ale je rozdiel, keď len orbite oslavy pre oslavy a mesto sa nemení. Ľudia prídu vtedy, lebo my sme vždy oslavovali každý rok to nové, čo sme v meste urobili. A to je o niečom inom, ako keď oslavy pre oslavy, to není to, čo ľudia chcú. Ale keď im každý rok niečo nové dáte, tak to oceňujú a prídu sa aj radovať. Tak dneska dni mesta sú už tak zaužívané. My sme s tým začali, koľko som si vytrpel kritiky. Ja som začal v 70. rokoch, keď som tu bol ako viceprimátor, spolupracovať s rozhlasom. Pretože boli to literárno-dramatické pásma o tom, čo sa v meste deje. Mal som tam bola tá šéfka na tom oddelení na rozhlase Mačinková-Čonková. Ona, keď videla, že mám nejaké myšlienky, tak ma privedla k tomu, aby som to začal písať. Tak išli literárno-dramatické pásma o meste. Ja som potom sa stal takým prispievateľom, ale ku koncu ja som už tie pásma nepísal, ale diktoval som to priamo do stroja. Vedľa tam sedel dramaturg, keď počul, ako diktujem dialógy, tak ma zavolal, že aby som písal rozhlasové hry. Ja viem, tak ale ja tú teóriu rozhlasovej hry neovládam. Bol to Jančošek, známy aj autor televíznych rozhlasových hier. A tak mi dal literatúru. Ja som samozrejme nemal často študovať, lebo som žil s mestom. A som radšej písal. No a ma zavolal, že aby som mu vrátil tú literatúru. A potom mi hovoril, je škoda, lebo by ste mohli písať hry. Zobral papier a tušku a mi nakreslil princíp rozhlasovej hry. No, tak by som aj mohol. No a začal som písať, dal mi ako vzor. No a 10 rozhlasových hier sa zverejnilo, teda vysielalo. To je dosť. Potom prišli z Prahy, z našeho vojska do Košíc, a vedeli, že píšem tieto literárno-dramatické pásma rozhlasové hry, tak ma nahovorili na detektívky. Tak som začal detektívky pre nich písať, ale zase to bolo spojené s väže, s mestom a tak ďalej. No, už odtiaľ bol len skok k literatúre, k knihám. No a filmovanie som od malička mal a fotografovanie. Takže ja som scenáre písal, ale potom som už začal aj nakrúcať. Takže dnes, keď by som tak sumarizoval, je to okolo 50 dokumentárnych filmov, ktoré už boli odvysielané v televízii, 10 rozhlasových hier, 20 literárno-dramatických pásiem odvysielaných, no okolo 50 kníh je to, čo už sú vydané. No a obľúbil som si to cestovanie, ktoré som nemohol pestovať, kým som bol aj v prezidentskom úrade, a jak som skončil, tak prvú kapitolu mojich spomienok som začal dosť bolo politiky. No a keď to moji priatelia čítali, že ty bez politiky nebudeš, to je škoda, ešte bude taká strana, onako, vy ma nepoznáte, teraz sa idem venovať literatúre a cestovaniu. No a tak prišli také cesty, extrémne, lebo ja bežné cesty. Prišiel Island niekoľkokrát, Grónsko, Kamčatka, Čukotka, Aliaška,
severný pól, južný pól. No a z každého toho miesta vznikla kniha obrázková s mojimi fotografiami a dokumentárny film. Teraz dokončujem, už vyjde kniha o Špicbergoch, film, tam boli už dva dokumenty, 26 minútové, teraz najnovšie pôjdu dva dokumenty o hnedých a černých medveďoch a o ľadových medveďoch, ďalší. No a samozrejme, ešte mám aj v svojom archíve dosť, čo ešte treba spracovávať. Získať dobrý záber niekedy ide aj o riziko, lebo stalo sa mi na Islande, že som videl krásny vodopád na vrchu skaly. Ten môj sprievodca bol lenivý so mnou ísť, tak ja som tam vyliezol, lebo chcel som ten vodopád nielen zo spodu, ale z vrchu. Prešiel som okolo skaly tak, že som prešiel, ale som si to neuvedomil. Prišiel som hore a zistil som, že vôbec to nie je pekné, že to nestalo za to tam ísť. Ale nevedel som sa vrátiť okolo tej skaly, tam okolo to bola taká veža. No, verte mi, hodinu som sa psychicky pripravoval a nemal som si koho zavolať, vrátiť som sa musel. No, musím povedať, že to už by som neurobil, ale urobil som to, som sa vrátil tak, že som si sadol a 15 minút sa mi triasli nohy, som sa nevedel pozbierať. Potom som si uvedomil ten strach. Ľadové medvede, Churchill, to je Hudsonov záliv v Kanade s mojim krajanom, teda náš krajan, ktorý je tam z Pohorelej a tam mal aj hotel malý a tam býval, tak on ma viezol v aute k medveďom. No a prišiel som prvýkrát ľadovým medveďom, on bol možno na 50 metrov, No a ja som vybehol z kameru a začal som filmovať. Ten na mňa kričal, čo si zase bláznil, poď do auta, veď ten nás tu aj s autom zdemoluje a tak. No ja neuvedomil som si a potom, keď som videl, že keď sa ten medveď rozbehne, že naozaj by som nemal šancu ani on, ani ja. Takže také poučenie som mal mnoho, ale na druhej strane treba mať aj šťastie pri tom, že sa vám objaví, povedzme, aj ten medveď ľadový, že taký pred autom, ktorý vás aj nenapadne a nič, mne sa tresli ruky, keď som to mal filmovať, ale ten medveď tam čosi zbieral, nejaké granule a si nás síce pozoroval, ale nezautočil, lebo on to chcel pozbierať. Nakoniec sme sa tak skamaratili, že ja som robil také detaily z neho, že som otvoril okno. On tu sedel ako psík a nemu som dal kameru. Môžem, nafilmuj ma, lebo doma ma neuveria. A to je, bude aj v tom filme, ja som ukázal, no, aký si ty fešák, vidíš, že sme kamaráti a tak. No, najprv úplný strach a potom som videl, že má viac rozumu ako ja. Ale boli mnohé také riskantné, je to v Brazílii, keď sme po tej džungli chodili, párkrát som sa rozbehol za medveďom s mláďatmi, čo bola blbosť, čo by som už dneska neurobil, že ich nafilmujem. Našťastie mi ušli, ale keby som ich bol stretol, tak tu dneska nie som. Ale pre jeden dobrý záber človek veľa riskuje, či už fotograficky, alebo filmový. Musí byť zdravé pracovné napätie v meste stále. Primátor nikdy nesmie spať, nikdy nesmie odpočívať, on musí s tým mestom žiť. Tak mi aj moja manželka povedala, Rudko, veď ty si sa oženil s mestom, nie so mnou. Lebo ja som chodil osvetlenie nočné kontrolovať, viezol som sa tajne v električke, aby som kontroloval, či ide včas, jak sa správa. O zimnú údržbu tam som bol celú noc, keď padalo a sa organizovalo. Proste s tým mestom treba žiť a nič neodpúšťať, lebo v meste, keď raz nevidíte, druhýkrát nevidíte, ľudia si zvyknú, teda tí, čo sa majú starať o tú čistotu, poriadok. Takže ja si myslím, že ja môžem byť len povďačný ľuďom, že ma podporili, lebo oni fakt žili s tým mestom a potom ten kolektív, ktorý sa mi podarilo vytvoriť,
ktorí ma podporovali a pomáhali, lebo sám nič nespravíte.